Pre tých z vás, ktorí milujú leto, opaľovanie a vodu, máme dobré správy. Svetre a kabáty v najbližších dňoch potrebovať nebudete. Meteorológovia hlásia slnečné počasie s príjemnými teplotami. Tlaková výš bude ovplyvňovať územie celého Slovenska. Na posledných 5 dní je predpoveď veľmi priaznivá, do tých 25 stupňov Celzia. Kúpaliska sú už síce zatvorené, ale tí najotúžilejší z vás môžu ešte využiť umelé vodné nádrže. Iní sa posledné teplé dni venujú prechádzkám a rôznym športovým aktivitám. Športoval som, pomáhal som doma. Oddychoval som tu v Rači. Mám záhradku, tak pracujem v záhrade. Pekné počasie pozitívne vplýva na náladu ľudí, sú usmievaví, viac optimisticky naladení a tiež má priaznivé účinky na ľudský organizmus. Zmeny spôsobené prechodom jedného ročného obdobia na druhé vnímajú najmä meteosenzitívni. Strašne sa mi chce spať. Teplé dni vydržia do polovice októbra. Z kúpalisk sa potom môžete presunúť napríklad do krytých plavární. Vstupné nie je drahé. Študenti zaplatia 1 euro, dospelých to bude stať 2 eurá. Pre redaktorskú školu Sandra Čaprnková.